Čaute, moje meno je Patrik Popelič a dneska by som vám rád predstavil taký produkt, ktorý máme v našej ponuke už nejakú dobu a prebežne ho naskladňujeme. A samozrejme niektorí z vás ste si už objednali, budeme radi, ak nám aj zašlete svoje fotografie z aplikácií, respektíve z inštalácií. A jedná sa teda o modulárnu podlahu do garáží. Je to teraz taký veľmi obľúbený produkt, pretože v podstate vám skrášli tú vašu garáž a vyzerá tá garáž oveľa lepšie už len vďaka tej podlahe, a keď k tomu ešte na tretie steny, tak to môže vyzerať úplne iný level to môže nabrať, a zároveň ešte keď k tomu pridáte nejaké poriadne LED osvetlenie, tak už vaša garáž zrazu bude vyzerať ako nejaký showroom. Takže ja som si pre vás pripravil také inštruktážne video, ako by sa mala správne tá podlaha montovať, a ukážeme si teda aj samotnú inštaláciu a zároveň uvidíte aj jednotlivé farby, ktoré máme aktuálne v ponuke. Takže poďme si predstaviť najprv, že čo budete vôbec potrebovať k tejto práci. Máme tu nejakú metlu, smeták, kde to zametneme. V podstate budeme potrebovať nejaké gumené kladívko, dá sa to búchať aj s rukami, ale gumené kladívko je predsa len trošku lepšie. A samotná podlaha a následne nábehové hrany, respektíve nájazdové hrany pre auto. Takže poďme pomaly, ako sa v podstate má postupovať. Čiže máme tu aj nejakú špinu, takže aby ste videli presne, ako postupovať. Či už začnete s pozametaním vlastne toho priestoru, kde idete aplikovať, respektíve montovať vašu podlahu. Tak, v podstate celé sa to vyzametá. Tak. Takže špinu sme si zamietli, a keď máme špinu zametenú, tak môžeme prejsť ku samotnej podlahe. Napríklad toto je teda farba žltá, tých farieb je celkovo asi nejakých 12. Podlaha má hrúbku 1,8 cm, čiže 18 mm. Je taká dostatočne hrubá, aby uniesla auto, nosnosť je tam nejakých 5-6 tón cca, čiže auto to bezpečne uniesie. Je pevná, pružná, viete ju pripájať, odpájať, a máte ju vo viacerých farbách teda, čiže viete si ich nakombinovať. Viete si nakombinovať napríklad takúto žltú, zvyknú kombinovať s čiernou, prípadne so sivou farbou, alebo podľa vašich predstav. Respektíve po dvoch stranách máte úchyty, do ktorých sa uchytávajú ďalšie kocky, preto je dôležité pred tou aplikáciou samotnou si prichystať tieto kocky a dať si ich rovnako, aby ste vedeli, lebo stadiaľ sa bude stále začínať, táto bude hrana vlastne pri garáži, kde bude aj potom nájazdový nábeh, vlastne kde bude, a toto bude vlastne prvá dlaždica. Čiže keď budeme chcieť pripojiť ďalšiu, túto tmavo-zelenú, tak buď môžeme postupovať takto, že dáme tu na dole pod to, máme ju rovnako orientovanú, alebo vieme ju pripojiť tu na rovnako orientovanú, čiže stále do dola a do strany, čiže budeme postupovať buď takto do dola, alebo do strany, alebo zároveň viete aj do dola, aj do strany, aj takto. Ale vždycky začíname v rohu a tu budeme dávať následne nábehové hrany nakoniec. Čiže montáž, táto strana ide na spodok, táto sa priloží do tých úchytov. Raz, 2, 3, 4 a máme zapojenú prvú dlaždičku. Čiže je to veľmi rýchlo. Farby, opäť ďalšia čierna. Podlaha jednak sa udržiava ľahko. Všetká špina v podstate sa drží pod tou podlahou, čiže napríklad raz alebo dvakrát ročne tú podlahu len demontujete v nejakých väčších častiach, vyzametáte, povysávate, hotovo a máte znova čistú podlahu. Stačí ju potom pretrieť mopom. Opäť si skontrolujeme, ako je orientovaná. Raz,
3 a máme zapojenú. Tak. Ideme ďalej. Opäť fialová farba, zvykne sa kombinovať buď s čiernou alebo so sivou. Asi najčastejšie farby, čo sa kombinujú, sú čierna, sivá a následne s tými farbami. Čiže ísť tu na. Vidíte, že tá montáž je veľmi rýchla. Následne máme tu nejakú takúto limetkovú, aspoň ja ju tak volám. Takže opäť ideme tu. Šup. Takáto sivá. Máme už väčšinu teda namontovanú, respektíve polovicu z tých kociek. Máme hotovú. Takto prejdem. Máme si tu farbu tu na. A túto kocku zatiaľ nezapájam. Vždycky zapájam najprv tú predňou. Takže opäť orientácia. Skontrolovať si ho. Tak, a teraz môžem zapojiť túto kocku. Čiže tu máme zase oranžovú. Podlahu si skontrolujeme, či je na všetkých miestach chystená. Teraz takáto ružová. Posledný rad. Výhoda tejto podlahy je hneď je pochôdna, čiže stačí podlahu dokončiť a už môžete chodiť. A ešte viete si to aj takto pospájať. Takto. A viete ich zapájať po viacerých častiach, čiže zapojíme najprv tieto. Tak, zapojíme tieto dokopy a viete si ich teda aj v takýchto pásoch. A celý tento pás teraz viete pekne pripojiť. No. Takže toto by sme mali a následne už len stačí na behovú stranu. Vložíme poduchyty, viete to aj rukou zacvaknúť, viete to zacvaknúť aj s kladívkom. No a z tejto strany máme garážovú bránu, čiže od nej začíname. Stamek máme najazd a máme za chvíľku položené, v podstate tu sú nejaké 2 m štvorcové približne. 1 m štvorcový vychádza 6,25 kusov, dlaždice majú rozmer 40x40. Takže je to v podstate jednoduché, montáž zvládne, myslím, že viac menej každý. A dlaždicu viete rezať pri stene priamočiarou pilkou nejakou, viete si ju zrezať presne do tvaru, aby vám pekne pribehala ku stene. Nechajte si tam jemnú pár milimetrovú medzeru a úplne to stačí. A zrazu vaša garáž môže vyzerať úplne inak. Takže verím tomu, že vám toto video bolo napomocné s tou montážou a budete si vedieť potom namontovať túto podlahu aj sami do svojej garáže. Bez pomoci niekoho ďalšieho, zvládnete to určite aj sami. Takže kľudne objednávajte, máme ju v ponuke na našej stránke. Zároveň máme ešte aj druhú podlahu od druhého výrobcu Prokarosa,
ktorá tu máme na objednávku, takže tam vieme tiež dodať relatívne rýchlo tú podlahu v priebehu niekoľkých dní priamo od výrobcu z Česka ku vám domov. Takže vidíme sa pri ďalších videách. Ahojte.